jaké lagy. Čakajte. To je spawn, teda keď sa zrodí. Ten čurakeť, opäť na server. Tu zavrel proti snehulákov. Alebo tu behajú, aby behli a to teda čuráci. To je tam môj dom. Nie je tento chliv, ale toto. Spawner na svine. Áno, hádam ich nemusíme. Tuto mám akože disco klub. Tam dojdem s tými lagmi. Disco klub. Když to už tu lagy. Ja zapadať sníčku ponúkom. Ako vidíte, mám tu ten, aby som si mohol, nie pretože som lama, ako nejaké ostatné deti, ktoré si vedajú, ktorá si myslela akože vedia na Minecraft. Toto mám most je zabudovaný, lebo tie čuráci, aby mi tam neišli. Aj tak sa tam dostali, ale neviem ako. Si ju nakopem riť debilom. Pri tých lagov sa nedá ani vyletieť, tak preto nevietam. By sa teoreticky mal dať ísť hore, no aj sa dá. Za hore mám reštauráciu. Moju? Nebudeš ticho. Tu mám vilu, ale ešte nezariadená. Tu mám vilu čísla 2. Tu bol zvonček. Keď chcete, môžem vám potom poskytnúť aj návody. Ale komentujte, prosím. No. No, ja myslím, na YouTube. Nie, že je to za mnou povítaný, že si debil. Ne, debil, ale ty pako. To som opačne. Pakosta. Tuto mám akože hejbiky, to je reštaurácia. Moja? Tá je Moba Arena, tuto vpravo je Moba Arena a ten oný, jak sa to volá, portál. Tu je hotel. Tu máme takú skakačku a teraz vám nebudem predvádzať pri tých veľkých lagoch. Tu mám muzeum, keď chcete, tak to vám môžem ukázať. To mám všetky itemy, ktoré sú na kreatíva alebo si môžete vykraftiť. Bohužiaľ nemám tu návod. No a tam ešte je, tam ďalej zadu ešte je. Tam sú ešte ďalšie veci. Až to mám dokončím, to názvom na crafting table, neviem prečo. Ale nevadí. Uá, tu mám ešte pomník o Herobrinovi. A tu je to, hotel. Nejdeš ho hádam ukazovať. Ide, hádam. No, hádam nie. Tu sú izby takto.
tešíme, tak prosím komentujte, keď chcete ďalšie video alebo let's play. Ďakujeme.